My sme s hudbou vesmírnou a toto je Mood of the Month, alebo nálada tohto mesiaca. Aké výzvy nás čakali? Na čom sme makali? Ako dlho sme spali? Čo sme jedli? Koľko káv sme vypili? A čo plánujeme? Sleduj a dozvieš sa. Pondelok 29. september 2025 a my už so Sárou sedíme a pripravujeme sa na sezónu 2026. Riešime aj vianočné hranie. Neriešime. Napichla som sa. Najväčšie výzvy prichádzajú nad ránom a niekedy okolo 4:30 nad ránom som začul. Oci, ale Slnko, čo sa deje? Keď chytím Srnku, môžem ju pohľadkať? Dobré ránko, je sa Smer Košice, kde hráme muzikál Mníšky. Ideme ale z Nitry, takže musím sa z Bratislavy doviesť do Nitry. No, takže tu máme také perfektné slovíčko, ktoré ideme vyskúšať prečítať, hej? A je to, že benzimidazoben zofenantrolín. Benzimidazoben zofenantrolín. Zofenantrolín dokonca. A má to byť ešte tak, že veď nechápeš, benzimidazoben zofenantrolín. 0,50, ja idem zo štúdia, pretože doteraz som tu ešte upravoval nejaké veci, pripravoval hlavne zvuky, zvukové tie banky na náš trip na Liptove. Takže už to mám pripravené, idem domov. No poď, dokiaľ to mám v ústach. Benzimidazoben zofenantrolín. Vysokovodivý, výnimočne pevný a ohybný polymér. Ja. Dali sme to! Koľko to bude mať hodín? 23,5 hodiny zatiaľ. No krásne, ďakujeme. Na prechádzke. A našli sme gaštany. My tu s Marekom už niekoľko hodín sa rozprávame o liptovských chatách. Ránečko, 7 hodín a ja idem smer Nitra. Čaká nás doobedné predstavenie pre študentov, pre školy. Igorovi je herný biznis úplne cudzí a ostatným levom zase nevonia premrštená valuácia firmy. Super, tak výborne, ďakujem. Ako isto viete, Marek včera prišiel, ja neviem, kedy som vlastne došiel. Pred treťou. Proste strašne neskoro. 2.19. 2.19 sa chodí domov. Ale ja našťastie nie som doma, ale už som dobrého kamaráta. Lebo viete, kde som ja bol? No veď predsa... Prosím, privítajte hostiteľov tohto večera. Milan junior Zimníkoval a Marek Koleno. Bolo to fakt brutálne, boli sme na Dunaji s výhľadom na Staré mesto, na Bratislavský hrad a bolo tam množstvo ľudí, podnikateľov a bolo to fakt fajn a s juniorom sa krásne moderoval. A spať! Dnes sme mali ísť nakladať to auto, ale nakoniec nejdeme, lebo sme sa zhodli, že sme strašne rozbití, ale sme vo Figafood, prosím pekne. Potrebujeme sa dobre napapať. Držte nám palce, aby sme to zvládli, ale my to zvládneme, taká Figafood. Tak máme 8 hodín 40 minút, ja som vyzdvihla autíčko a idem za chalami. Ide sa smer Liptov. To čo je? No poď. Ideme na to? Ja môžem ísť prvá, ak chceš, mám navigation. Dobre, tak ideme, vyrážame. Tak čau. Na louti jsem vystřelil růži z papíru. Dala si do vlasů, vyhodívám tě já. Kamaráti, vraciame sa z Liptovských chát, ideme tankovať, ako vidíte, nemáme elektromobil, ale máme HVO diesel. Má o 90% nižšie emisie ako iný diesel. Kamoši, jedna z prvých vecí, ktorú som spravil, vôbec neviem prečo, keď Sára išla do kapely, je, že som ju pozval na obed k sebe. A teraz po 3 rokoch Si nás zase konečne pozval na obed po 3 rokoch. Toto máme líšku. Vyzerá to tak dobre. Sme hladní a hlavne po obede ideme točiť čo? S Tomášom Slitkajú! No čo kamoši, spoko? Máme natočené, dobre to bude? Pre nás je celkom pre spoločnosť. Ale to dobre to bude. Týmto pozdravujeme všetkých, ktorí s nami ešte zostali. Šup sa, každý si ide po svojom. Moja Pavla sa stala talentovou koučkou. To znamená, že koučuje ľudí a prebudza v nich ich potenciál. Ideme sa namalovať a ideme spraviť nejaký coaching, také promo videjka. Ja som si na dokopy tiež.
Kamoši, tak už pozeráme vlog z Liptovských chát. Takto to vyzerá. Ak ste ho už videli, tak nám napíšte, čo si o tom myslíte. Zapojte sa do súťaže. To je všetko, čaute. Tak kamoši, ja idem akurát do Nitry. Zaujímalo by ma, že či niekto z vás, čo toto pozeráte, chodí tak často do lesa ako ja. Ak áno, tak mi napíšte. Takí, čo ste tu aspoň, že 3-krát za týždeň v lese, tak napíšte do komentáru, že ja som často v lese. No a keďže stále robím niečo iné, ako hrám na bicie, pokiaľ nemáme koncerty. Čítam vám postavu Ashtona Cartera. Netopím sa. Dýchčal som a nasával vzduch. Do čerta, takéto nočné mory som nemal už celé roky. Tak ešte po lete som si nerozbalil bicie u seba. Teraz to tak idem učiniť. Kamoši, my sme práve dohrali koncert, ešte sme v kácečku, prosím pekne. A ideme sa ešte pozrieť na ďalší účinkujúci koncert. Buena fondo. A ďakujeme všetkým, ktorí sa prišli pozrieť. Ďakujeme aj nám, že sme prišli. Ďakujeme. Ďakujeme si. Čaute. Marek, ty ako? Áno. Volal kuriér, že mi prišla zásielka. Viete, čo je v tej zásielke? Prišli mi šaty na premiéru na Nepelu, čo som si skontaktovala s jednou značkou. Tak verím, že budú sedieť, pretože som si ich ešte neskúšala, takže poďme na to. Tak, takéto drinky, kamoši, sme dostali. Takéto fantastické. Moka. Dobre? Mijava, keď pôjdete okolo, takéto veci tu robia. Moka tajomstvo podniku, je to fakt výborné. Áno, toľko to je a ja som proste stále neskončil, stále tu sedím pri strihu videí, priatelia, vyzerá to asi takto. Idem si asi trošku zabehnúť po meste, takto v noci. Pre mňa je veľmi náročné sedieť pri počítači, jasné, sú aj horšie veci, nechcem sa tu sťažovať, milujem to, čo robím, baví ma to, naplňa ma to, ale jednoducho sedieť na tej stoličke bez pohybu je náročné. Uhadnite, kto si dáva tieto nechty. Kto? Áno, dobre, správne. Áno. Chcela by som mať takéto dlhšie nechty. Krásne je to. Štýlové. Marek, a ty si stále rovnaký, nechápem. Ja myslím, že pohode. Ja sa na to pozriem. Hej. Dnes mám špeci deň, máme premiéru filmu Nepela, teším sa. Zároveň som taká nabudená a máme trošku stres, ale to asi k tomu patrí. Čaute kamoši, nachádzam sa pred divadlom a idem pozrieť Sáru. Tí, čo chodíte do divadla často, tak viete, že v pondelok sa nehráva, takže ako je to možné, že idem pozrieť Sáru? Je to tak možné, že ju idem pozrieť do kina. Do kina, kde má premiéru Nepelu, kde sme boli teda pozvaní aj s Marekom. Veľmi, veľmi sa teším. Kamoši, som v Dariu a keďže pripravujeme beneficiu, tak celý týždeň nič nerobím, iba proste riešim, predstavujem a iné. Nám držte palce, aby to všetko dobre vyšlo. Priatelia, je tu piatok večer sa ide čo? Piť. My sme podľa mňa geniálna piatkovečerné osadenstvo. Keď sa chcete fakt že baviť, tak zavolajte nás dvoch, my to roztočíme. A s mangom, už to točím. No najlepšie je, že ideme ešte s Pavlou do fitka, takže keď túto domakám, budeme ešte cvičiť, lebo prečo nie? Keď Svalorica, tak poriadna. Keďže tento týždeň bol aj trošku stresujúci a vyčerpávajúci, tak som sa rozhodla, že sobotu strávim v prírode. Pretože mám voľno. Pretože je krásne. Príde 150 ľudí, musíme sa napiť. Tak, a to bolo od teraz na teraz. To bolo od nás na teraz všetko. Ste si mysleli, že nový koniec? Nie. Ide po starom. Tak, to bolo od nás na teraz všetko. Ale si zvedavý, čo nás čaká na budúce? Lajkuj, komentuj, šéruj, ale hlavne nás odoberaj a zapni si upozornenia, lebo prinášame Mood of the Month každý mesiac. A